Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetým. V dnešnom videu sa budeme rozprávať o našich maznáčikoch. This is our cute black cat. Toto je naša rozkošná čierna mačka. No, my hamster is not very friendly. Nie. No. Môj škrečok. My hamster nie je is not veľmi priateľský. Very friendly. My snakes like to watch my rabbit. Moje hady rady pozorujú môjho králika. Do you have a cat or a dog? Máš. Do you have mačku, a cat, alebo psa, or a dog? Mojej rodine sa tento pes veľmi páči. My family likes this dog. A what? Môj rozkošný pes spí tu. My cute dog sleeps here. Moje hady radi pozorujú môjho králika. My snakes. My snakes. Like to watch. To watch. My rabbit. Rabbit. Tento papagáj veľa spí. This parrot sleeps a lot. Môj obľúbený maznáčik je králik. My favorite pet is a rabbit. Tvoja mačka veľa spí. Your cat sleeps a lot. Ty máš skutočne veľkého papagája. You have a really big parrot. Papagáje žerú chlieb. Parrots eat bread.